Vápenaté hmoty v poľnohospodárstve nie je jednoduchá téma. Od toho sme tu, povedzme, my, konzultanti, aby sme tieto veci dali na správnu mieru. Vo všeobecnosti používame na vápnenie pôd 3 druhy materiálov. Je to čistý kalcitický vápenec s čistým obsahom uhličitanu vápenatého CaCO3 chemicky. Potom je to dolomit, je to materiál vápenato-horečnatý alebo uhličitan vápenato-horečnatý, chemicky CaMgCO3. A v treťom prípade je to sádrovec, ktorý má označenie CaSO4 alebo síran vápenatý. Každé použitie týchto materiálov je špecifické a každý materiál musí byť vhodne zvolený na konkrétny príklad vápnenia. Vo všeobecnosti treba povedať, že na mnohých miestach Slovenska nebýva, alebo keď vzorkujeme, nebýva častokrát deficit horčíka. Sú však oblasti, kde ten deficit horčíka je výrazný. V prípade väčšinou ťažkých pôd, relatívne s neutrálnym alebo vysokým pH, využívame väčšinou čistý uhličitan vápenatý, čiže tzv. Kalcitický vápenec. V prípade, že nejakým spôsobom zistíme deficit horčíka, v tomto prípade je vhodné použiť mix vápenatej hmoty, to znamená miešať kalcitický vápenec a čistý dolomit, alebo prípadne použiť čistý dolomit. Vo všeobecnosti treba povedať, že tieto materiály sú rovnaké a zároveň odlišné. Rovnaké sú svojím pôvodom, je to v podstate vyťažený materiál zomletý na jemný prach. Chemicky a tvrdosťou sa však odlišujú s tým teda, aby sme dosiahli, povedzme, u dolomitov čo najlepšiu reaktivitu, teda účinok v pôde, musia byť tieto materiály veľmi jemne zomleté. Pripomínam zomleté, nie sitované a triedené. Častokrát sa k vám môže dostať materiál, ktorý je nejakým spôsobom odsitovaný, vytriedený. Sú to frakcie, povedzme 0 až 3 mm, 0 až 4 mm. Je to materiál s podielom prachovej zložky 15, 20, niekedy 25%. Je to jediná účinná zložka tohto materiálu a platí to či už pre kalcitický vápenec, alebo dolomitický vápenec, alebo povedzme čistý dolomit. Zbytok sú frakcie, ktoré sa v pôde rozpadnú o 10, 15, 50, 100 rokov, prípadne frakcie väčšie ako 1,5 mm sa v tejto pôde prakticky nerozpadnú skoro vôbec. Sám som bol svedkom odkopania niektorých pokusov, hlavne pri vápnení lesov, kde sme vybrali z pôdy materiál aplikovaný v 60. rokoch, ktorý pri frakcii väčšej ako 1 mm, aký sa tam v 60. rokoch naaplikoval, taký sme tam našli doteraz. Je ešte jeden tretí materiál, ktorému by som venoval pozornosť, a je to sádrovec. Je to materiál, ktorý sme doteraz využívali veľmi málo, avšak jeho opodstatnenie je veľmi významné. Je to materiál pH neutrálny a tým, že vlastne je to materiál v síranovej neuhličitanovej forme, nemá vplyv na hodnotu pH v pôde. Používa sa väčšinou na ťažkých, relatívne neutrálnych, zásaditých až vysoko zásaditých pôdach. Je to významný zdroj vápnika ako živiny a síry. Obsah je približne 45% síry vyjadrenej vo forme SO3, zbytok je teda vápnik. Pri porovnaní s uhličitanou formou materiálu má tento materiál vyššiu rozpustnosť, používa sa pri vápnení sadov, vinohradov, ale aj v klasickej poľnohospodárskej výrobe. Je veľmi dôležité v prípade, povedzme, luceriek, ďatelín a podobne, robiť určitý mix, povedzme v pomere 70-30 alebo 80-20, kedy v podstate na tieto porasty, ale aj pri olejninách dodáme nielen vápnik, ale aj síru. Prečo melieme materiály na veľmi jemné frakcie? Vo všeobecnosti je potrebné povedať, že mletím materiálov zvyšujeme tzv. Reaktivitu materiálov. Veľmi jednoduché porovnanie je, keď kúrite drevom v peci, buď tam dáte určité hrubé drevo, ktoré horí pomaly, alebo povedzme nejakým spôsobom tleje. Keby ste ten istý kus dreva urobili formou štiepok, dáte to do pece, zrazu to bude veľmi rýchlo horieť a mať veľmi vysokú výhrevnosť. V čom je rozdiel? Rozdiel je v ploche. To isté drevo,
ale oveľa väčšia kontaktná plocha. To je princíp aj jemnosti mletia. Čím jemnejšie mletie, tým väčšia kontaktná plocha. Najlepší materiál, ktorý sa zhruba používa na vápnenie, je zhruba vo frakcii 0,08 mm až 0,125. Je to stará československá norma, ktorá sa neskôr pretavila do STN normy. Nejaká ideálna forma prakticky neexistuje, avšak je treba dodržať to, aby ten materiál bol ozaj prach. My pri určitých typoch aplikácií využívame suchý prach, pri určitých typoch aplikácií využívame tzv. Vlhčený prach alebo vlhčený vápenec alebo vlhčený sádrvec. O čo ide? Materiál jemnosti zhruba hladkej kuchynskej múky je v procese výroby vlhčený zhruba na 6 až 8 vlhkosti. Výnimočne v určitých prípadoch je tam pridané ešte 1-2 navyše, ale priemerka je zhruba okolo 8 Vlhčenie vápenca na jemnosť povedzme 8 nám umožňuje tento materiál prevážať klasickým sklápačom 25-tonovým. Nemusíme využívať silocisternu. Materiál má potom oveľa lepšiu formu, dokážeme z neho urobiť kopu, akúsi pyramídu. Môže byť skladovaný voľne pod holým nebom, prakticky neobmedzene. V prípade aplikácie v skorých jarných mesiacoch alebo pri zimnom vápnení má to určité svoje obmedzenia. V takom prípade odporúčam prikryť tento materiál plachtou. Ak sa jedná o aplikácie počnúc aprílom a tak ďalej až do jesene, nie je potrebné tento materiál prikryť a vlastne je tam určité sušenie plus ďalšie vlhčenie vzdušnou vlhkosťou. Je potrebné, aby plus mínus tá vlhkosť v tom materiáli sa držala. Vyzerá to zhruba takto, ako teda vidíte za mnou. Je to klasický uhličitan vápenatý. Keby sme do toho zahrabli rukou, získame materiál, ktorý naozaj je jemný prach hladkosti kuchynskej múky. Po navlhčení má štruktúru, ktorá, povedzme, keď to chytíme do ruky, vyzerá to ako guľa zo snehu. Samozrejme v tom rozmetadle sa to rozbije opäť na prach. Jednoducho skladovateľné, prepravovateľné, aplikácia rozmetadlom, ktoré má buď gumový pás, alebo reťaze, to znamená Hufgard, Anaburger, Streumaster, Gustrover a tak ďalej. Prakticky dokážete to urobiť aj rozmetadlom maštálneho hnoja s určitými svojimi obmedzeniami. Takže z výrobného závodu odchádza jemne mletý vápenec v navlhčenej forme, vysype sa priamo na parcelu alebo na určité miesto, ktoré si zákazník zvolí. Ako som vravel, preprava klasickou sklápačkou. Zo strany zákazníka je potrebný iba nakladač, ktorým vlastne bude nakladať techniku a to je celé. To vápnenie je jednoduché, rýchle, flexibilné.